bratia a sestry, a srdečne všetkých vítam pri kaplnke Panny Márie Karmelskej. Už tradične, je tu šiestý rok? Siedmý rok? Šiestý? Siedmý. A konečne som toľko podpichoval pána kombajnistu, že máme tu aj kombajn, máme tu traktory, auta, bicykle, to sú tie kolobežky teraz, pre, čo máte dôchodcovia, vozíky, tie trojkolky a naozaj kočíky na všetky tých dopravných prostriedkoch ste prišli a preto ste na nich prišli, lebo cítite, že na nich potrebujeme ochranu. Požehnanie, ktoré budem udeľovať tým dopravným prostriedkom, nie je o tom, že teraz môžem jazdiť jak Fittipaldi a že nič sa mi nestane, ale ide o to, že aby tam, kde pôjdem, kde budú smerovať tie naše kroky, tie naše kolesa, aby tam nás všade Pán Boh ochraňoval. Tam všade stal pri nás. Vidíte, koľko situácií zažívame v živote a častokrát povieme, že keby pri mne Boh nestal, kto vie, čo by sa stalo. A teda sme prosiť pri tejto svätej omši, pri požehnaní dopravných prostriedkov, aby tam, kde budeme cestovať, tam, kde pôjdeme, aby pri nás Boh stál so svojím požehnaním a so svojou ochranou. Teraz pre svätú omšu máme tu pána včelára a som povedal, že nás bude ochraňovať. Dosť sa tu stojí za nami úzovka ako Pán Boh, lebo mi hovorí, že tu sú včely a že ukázal mi, že keby bolo treba, tak nám aj zadymí riadne, aby nás ochránil pred včelami. A niečo podobné sa odohrá to v našom živote. Že tak nenápadne Pán Boh, kde si stojí vlastne pri nás a tam všade, kde je to potrebné, tak nás ochraňuje. Tak v úvode svätej omše uznáme tú svoju hriešnosť, tie svoje slabosti a aby sme počas svätej omše prosili Boha o ochranu počas našich životných ciest. Bratia a sestry, tieto dopravné prostriedky, auta, bicykle, traktory, trojkolky, kombajn, kolobežky, kombajne, viete, som, aj kočíky. Ja som týždeň čítal o kombajne, že to je pre nás veľké požehnanie. Ja som rád, že kombajne sa prišli v kombajnu, lebo to je symbol požehnania, lebo najprv nám Pán Boh musí požehnať úrodu a potom kombajne sa s Božím požehnaním zbiera vlastne obilie. My si, keď nebudeme, koľko je práce okolo toho a obilie premení na múku, múku na chlieb. Potom si na tom pochutnáme. A to si uvedomíme, že koľko to práce, keď pôjdete po ceste, ujdete kombajn, kľudne trpezo za tým kombajnom, keď pôjdete aj 10 minút, neznervozujte tých kombajnistov. Naozaj, oni všetci pracujú pre nás. Preto, aby nám, keď nám Pán Boh požehnal úrodu, oni pracujú preto, aby vlastne mali sme na stole ten požehnaný chlieb. Všetky tieto dopravné prostriedky o chvíľu požehnáme. Poďme prosiť nášho Pána, ktorý nám doprial užívať aj tieto dopravné prostriedky k nášmu každodennému životu, aby nás po všetkých cestách, po ktorých s týmito vozidlami budeme cestovať, ochraňoval a pomáhal nám kráčať na nábožnej ceste k nemu. Všemohúci Bože, stvoriteľ neba i zeme, Ty si vo svojej mnohotvárnej múdrosti poveril človeka robiť krásne veľké veci. Prosme ťa, daj, aby si tí, čo budú používať tieto dopravné prostriedky, opatrne a bezpečne počínali na svojich cestách, aby dbali na bezpečnosť iných a ti už idú za prácou alebo za odpočinkom, vždy cítili, že na ceste sprevádza Kristus, tvoj Syn, ktorý s tebou žije a kráľuje na veky vekov.
Zlatý, ale Martin vás čaká, že príde k nám, hej, ja mu zavolám, že už chodíte, hej. Už nakujem stíhať, hej. Dobre. Keď som hovoril, že hneď od počiatku, ako Boh zasial dobro, tá diabol zasieva zlo, tak všimte si, ako to je počas celého nášho života. Boh keď zasial do človeka, miluj svojho Boha, celého srdca, celú duše, celého srdca. Keď Boh nám hovorí, ja som tvoj Boh, nemôžeš mať iných bohov, okrem mňa, aby sa im kláňal, tak diabol hneď prisieva vlastne ten kúkol, zlo, a nie vám hovorí, a čo by si mal poslúchať Pána Boha? A čo by si mal čo rešpektovať? Však si tu ešte ty, klanej sa sebe. Uznaj seba samého, že ty si možno na tomto svete najdôležitejší, nie Boh. Všimte si, keď nám Boh zasieva zasa do srdca, aby sme mali vlastne úctu napríklad k rodičom. Aby sme si ich vážili, aby sme boli vďační. Ako diabol už deťom zasieva do srdca a ukáž rodičom, že ty máš svoj názor. Ukáž rodičom, že ty vieš toho viac, že sú nemoderní. A ukáž rodičom, že ty sa ich nebojíš a tak ďalej. Keď nám Boh zasial do srdca, že je deň sviatočný, tak si spomeň. Kto ti dal život, kto ti dal tento svet? To je prameňom tvojho života, radosti. A diabol zasa prisieva, a čo by si mal ísť do kostola, však ostan doma, chod do prírody, alebo chod s kamarátmi a tak ďalej. Nejak ináč môžeš ešte neprežiť. A tato by sme mohli rozoberať tie Božie prikázania, že kým Pán Boh zasieva to dobro, zasieva pšenicu, prichádza diabol a hneď zasieva kúkol. A kedy ho zasieva? Tam evanjel si to všimli, tam je napísané, že kým ľudia spali, prišiel diabol, zasial kúkol. Kým sme niekedy boli spokojní, poviem možno obraz, niekedy sú starí rodičia spokojní v kostole, zložené ruky a povedia, chvála Bohu, tie moje deti alebo vnúčence sú a sú pokrstené. Si nemôžete byť spokojní. Buďte spokojní vtedy, keď vaše deti budú žiť podľa Božích prikázaní. Keď diabol bude aj do ich života zasievať kúkol, ale oni budú ten kúkol doslova v sebe si uvedomia, že toto je zlé, že toto nie je dobré. Budú premáhať ten kúkol v sebe, premáhať zlo. Vtedy buďte spokojní. Bo naozaj, kým my niekedy doslova spíme v tom svojom živote a sa uspokojíme, že ako to je dobre v našom živote, tak prichádza diabol a on to rozsieva. Nenápadne začína v človeku rásť zlo a niekedy my sami si nevieme rady, možno v našich rodinách, medzi našimi priateľmi, nevieme, čo si máme potom robiť. Čo je súčasťou lásky? Ste boli všetci zamilovaní. Či nie? Či niekto mal také šťastie, že nebol? Ale čo je súčasťou lásky? Čo je súčasť lásky? Častokrát si kvôli láske aj čo? Mám vám to povedať? Ale no čo kvôli láske niečo robíte niekedy? Obetujete sa, ale čo ešte niekedy, keď to poviem, že nevychádza, tak čo robíte? Plačete. A že tak ako je súčasťou lásky pláč, tak padanie je súčasťou cyklistiky. To je zamilovaný sa aj poplače. Ak to
to je tu cyklista, sú tu cyklisti, koľko sa mali pádov. Ja som, chvála Bohu, nespadol už pár rokov. No také škrabance sem tam, ale tak riadne, chvála Bohu teda. Ale to je súčasť cyklistiky, viete, to k tomu príde niekedy, len aby to dobre dopadlo. Len aby sme dobre dopadli, tak, hej. Ja som raz pani Kozánku tak večer nasrašil, skoro vyborala plot. A je to možno aj 5 rokov to je dozadu. 3 roky dozadu. Išiel som večer z vodného diela na bicykli a už bolo skoro 9 hodín, taký šero bolo. A teraz ona išla s krhlami po železničnej, išla od svojej zahumienky. A ja sa tak potichučky išiel za ňou a teraz ja niečo vyvediem. A ja išla, myslím, že ide sama po ceste večer, nikoho. A ja som tak za ňou už bol tak na pol metra a som skričal, ako to ideš na tom bicykli? Tak ste mali vidieť. Takto. A skoro plot tam. No. Až by to bolo ľúto, lebo fakt je plot, to bolo o milimeter, skoro to je plot výbora. Chvála Bohu, no. Na záver poviem taký žart. Ešte poviem teda šoférom, aby boli slušní. Viete, keď som išiel s pánom Kostolníkom, my ešte raz do Žiliny. Pán Kostolník, pamätáte, si mi išli pochovať na cintorín a troška mi meškal, lebo bol tu pohreb a mal som byť v Žiline, myslím, na pol štvrtu a sme to nestihali. Ale pán Kostolník bol nervózny z toho, že všade bol prechod, som zastal. A že som ukázal tým pieším, nech sa páči, poďte, hej. Ja to žiromi, keď meškám. Viete, chcem už poriadne meškať. Keď nemeškám, tak idem si tak normálne, hej. A tedy sa už je to jedno teraz. Ale tak som každému ukázal, nech sa páči. A tým prechodom tam bolo hrozne veľa okolo miráže, viete, a tam tým prechodom na cintorín. A jeden za druhým. A pán Kostolník taký nervózny, že či to vždy robím. Ja mu tak vravím, jasné, že vždy to tak robím. Ale sem vás povedať motoristi, šoféri, viete, aký som prišiel kľudne na ten cintorín, lebo oni sa tí prechádzajúci, tí chodci sa usmiali. Ja to žiromia na bicykli, zastanem, nech sa páči, poďte, oni sa usmejú. A nie nič krajšie, ak sa vás niekto usmeje. A mu ukázate, nech sa páči, možno aj vy máte prednosť a ukázate, nech sa páči, poďte. Buďme taký, poviem, za tým volantom na bicykli, na každú dopravnú prostriedku. Ukáže, nech sa páči, poďte. Uvidíte, že to jednoduché gesto, nič vás to nebude stáť, ale koľko to veľa požehnania prinesie. Na záverný žart, keď babičke ukradli bicykel. A teraz už horekuje, chodí polícia, a ja ukradli mi bicykel. A suseda hovorí, a bola si už u policajtov? Že bola som, ale hovorili, že oni to neboli. Prijmite záverečné požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte mene Božom. Amen.